Ahojte priatelia, tak dneska si povieme niečo o kladení vinylovej alebo teda akejkoľvek plávajúcej podlahy s tým, že tu konkrétne budeme v podstate klásť vinyl a pán domáci ma teda oslovil a spýtal sa, či by mi nejakým spôsobom vedel pomôcť, že by sa možno chcel tiež niečo naučiť. Takže mám tu dneska jedného pomocníka, možno pre náhodou by som sa spýtal, že či máš nejaké otázky, ktoré teda by si chcel vedieť ešte pred tým začiatkom prác. V prvom rade ma zaujímalo, že ako si zvolíme, ktorú izbu vlastne odkiaľ začneme klásť podlahu bude. No, vždy sa má klásť od najdlhšej strany, hej, to znamená, bereme, že to je najväčšia rovina a tým pádom od tej strany sa nejakým spôsobom odrazíme a už v podstate kladíme tú podlahu ďalej, takže to je štandard. Tu v tomto prípade to ale takto nespravíme, nakoľko už tu je položená pôvodná podlaha v tomto smere, takže my ju budeme klásť presne smerom opačným, alebo teda kolmo na tú pôvodnú podlahu. A tým pádom začneme v tej izbe najďalej, teda v spálni, myslím, a budeme postupne pokračovať sem, ak sa teda dostaneme k tejto obývačkovej poslednej stene. A akým spôsobom budeme prekladať jednotlivé pláne? No, čo sa týka prekladania, tak teda buď máme možnosť si zvoliť, že chceme v tom vidieť nejakú pravidelnosť, alebo nejaký nepravidelný systém. Čo sa týka pravidelného prekladania, tak vždy buď prekladáme na polovicu, alebo prekladáme na tretiny. Ak by sme aj nejaký ešte iný pomer v tom našli, minimálne tých 20-25 cm musí byť v podstate ten preklad, aby to nevyzeralo ako nejaký defekt v tej podlahe. Čo ja odporúčam, čo z môjho pohľadu vyzerá najlepšie, je v podstate prekladanie tej podlahy nepravidelným spôsobom, tak, aby sme v tom nevedeli nájsť nejakú pravidelnosť. Určite nemôžeme niekde robiť tak a niekde tak, či už ak začneme pravidelne, tak ideme pravidelne v podstate celý byt a ak teda začneme nepravidelne, tak zase pokračujeme takto. Čo sa týka toho nepravidelného ukladania, tak zase platí a je veľmi dôležité, že aby sme ten preklad tých dvoch hlamiel, ktoré sú vedľa seba, neurobili povedzme na takejto dĺžke, lebo to už samozrejme vyzerá zle, alebo inak. A toto by som povedal je taká ideálna dĺžka s tým, že tento spoj a tento spoj by mali v podstate ako keby presekávať dve lamely. Hej, to znamená, že máme jednu lamelu, druhú lamelu, spoj, jednu lamelu, druhú lamelu a tento spoj na tej tretej trošička vyrosíme buď hore alebo dole. To znamená, že je tam v tom tá nepravidelnosť, naozaj to vyzerá najlepšie aj podlahári to väčšinou takto robia. Ešte ma zaujímalo, že či je nutné nechať písne nejakú dilatáciu a ak áno, tak koľko centimetrov milimetrov? Áno, v podstate tú dilatáciu nechávame vždy pri akejkoľvek podlahe. Mala by byť 1 cm, okolo v podstate celého obvodu, okolo záruky však 1 cm dilatácia. S tým, že samozrejme pri tom vinyle, keď necháme aj 0,5 cm, to nevadí, lebo ten nemá až také rozťažné vlastnosti, ako povedzme klasická plávajúca podlaha, ktorá obzvlášť v vlhkom prostredí sa vždy roztiahne, takže určite 1 cm dilatácie minimálne, alebo plus minus 1 cm všade. A je nutné dať takú dilatáciu aj medzi jednotlivé izby? No, to je dobrá otázka, samozrejme. Mal by som odpovedať, že áno, a v podstate tá dilatácia by mala byť urobená aj medzi tými dverami. Ja to robím v podstate bez tých dilatácií, beriem to tak, že keď tak v najhoršom vždycky sa tam dá tá dilatácia dorobiť a za mňa ten moderný vzhľad toho je oveľa lepší, keď jednoducho máme bez bariérov proste urobené všetky izby zliate v jednom. Takže ja to robím takto, aj v pôvodnom prípade, keď si povedal, že by sa mi to viac páčilo týmto spôsobom, tak to robím takto. Dobre, a ešte jedna otázka, na ktorú vlastne odpovede už poznáme, je, že či môžeme položiť vinylovú podlahu už na predchádzajúcu. Áno, samozrejme môžeme, je dôležité, v akom stave tá podlaha je. Nie vždy by som to odporúčal, ale v takomto prípade ako tu, že je tu pomerne nie až taká stará plávajúca podlaha, určite môžeme, akurát si treba naozaj to urobiť tak, aby teda
teda sme išli pôvodnou, ak sme pôvodnou podľahou v tomto smere, tak to vrchnou vrstvou pôjdeme opačným smerom. OK, a keď nie podľa, tak ako inú podložku by si to odporúčal pod výrobným? No, takto. Ono v podstate tá podložka by mala ísť aj sem. A je teda, tie typy podložok sú rôzne. Iné podložky idú pod klasickú plávajúcu podlahu, iné podložky idú pod vinyl, ale tú podložku treba v podstate položiť. Dokonca aj na túto podlahu, keby som išiel znova nejakou klasickou vlastnou plávajúcou podlahou, tak by som použil minimálne tú tenkú penovú podložku v rolkách, aby jednoducho tam niečo pod tým bolo, aby to nejakým spôsobom nevrzgalo a prípadný prach, ktorý môže sa stať, že tam proste zostane, jednoducho nevydával aj nejaké zvuky, ktoré v podstate nechceme mať, čiže tú podložku určite dávame. Čo sa týka plávajúcej podlahy, neodporúčam, ak teda podkladová vrstva je povedzme betón alebo nivelačka, používať tú tenkú teda podložku v rolkách, ale minimálne penodosky, myslím, že sú 60 na 120 alebo nejaký takýto podobný rozmer, ktoré sa v podstate poukladajú a majú hĺbku do pol centimetra, takže tie dokážu samozrejme aj preniesť v prípadných nerovnostiach toho podkladu pôvodného. Čo sa týka vinylu, toto nie je len pený vinyl, ale je to teda klasický click systém, kde v podstate už máme integrovanú podložku priamo na tých lamelách, takže tu nemusíme v podstate riešiť nejakým spôsobom inú podložku. Toto nám tu bude úplne bohate stačiť, samozrejme určite si to budeme musieť pred začatím poriadne povysávať a by tam nezostali nejaké skalky alebo niečo také, lebo samozrejme v takom prípade by nám táto podložka určite nestačila, čiže tá precíznosť tej prípravy je o niečo náročnejšia. OK, a ešte možno posledná otázka, že aké náhrady si treba pripraviť? No, presne tak, to je veľmi dôležitá otázka a tá príprava je dôležitá pri každej práci. Takže čo sa týka týchto v podstate, alebo robenia teda vinylovej podlahy, tak ja som si samozrejme zobral predĺžovačku, aby sme tu vedeli, keď tak použiť nejaké elektrické náradie. Je tu chrostová píla, ktorou v podstate vieme urobiť detaily, ako povedzme okolo radiátora, okolo tých rúriek a prípadne nejaké oblé miesta. Samozrejme úlom, ktorý si budeme značiť do rezy a ceruska, nejaké gumené kladívko, meter a v podstate ideálne pri vykladení takéhoto vinylu je mať aj takúto profesionálnu rezačku na vinyl, ktorú v podstate vieme odrezať alebo urobiť ten zárez pomerne jednoduchšie, ale vieme samozrejme v prípade, že nedisponujeme takouto rezačkou, rezať v podstate ten vinyl aj obyčajným rezávačom a v podstate ten systém toho rezania je jednoduchý, asi vyzerá to takto, položíš to a samozrejme zameriaš si, kde chceš mať urobený, prebehneš to orezávačom a si takýmto spôsobom následne zlomíš a máš. Čiže pomerne tiež jednoduché, ale už keď tu máme túto profi výbavu, tak určite ho budeme používať. Takže asi tak. Dobre, to je asi za mňa všetko. Dobre, takže v podstate všetko sme si povedali, môžeme sa pustiť do práce. Ešte si urobíme nejaký krátky záber na to, čo všetko teda nás v tomto byte čaká. Toto je teda obývačka, spálňa 1, chodba, spálňa číslo 2. Tu v podstate sme sa rozhodli aj, že začneme. A ešte je tu jedna malá komórka, takže uvidíme, ako sa nám bude dariť a aj koľko času nám to zaberie, ideálne, aj keď je už 4 hodiny po obede, spraviť dneska čo najviac, takže nechajme sa prekvapiť.